Zoologická záhrada v Spišskej Novej Vsi na nadchádzajúcu sezónu pripravuje niekoľko noviniek. Zoologická záhrada bola úspešná a vlastne získali sme pre tento rok od environmentálneho fondu Bratislava sumu peknú, skoro 200 000 eur, kde spoluúčasť je 1%, že necelých 2000 eur. Tieto financie využijeme na výstavbu nového chovného zariadenia pre leva. Čiže nepôjde o opravu súčasného, ale pôjde o výstavbu úplne nového chovného zariadenia na inom mieste. Pôvodné chovné zariadenie, v ktorom je teraz lev, takisto opravíme a bude slúžiť pre iný druh veľkej mačkovitej šelmy. Prípravy sú vo fáze zhotovovania podkladov pre verejné obstarávanie. Následne by mala byť výstavba hotová v priebehu roka. Návštevníci budú vlastne môcť vidieť počas sezóny výstavbu tohto nového chovného zariadenia. Nebudú nejak obmedzovaní počas návštevy zoo. Svoje vnútorné chovné zariadenie lev bude už mať prispôsobené tak, že návštevníci už budú môcť aj v chladnom počasí alebo už v septembri, v októbri pozorovať tohto leva aj vo vnútri. Medzi ďalšie novinky patrí nová vyhliadková terasa nad jazerom. Ktorá bude slúžiť pre návštevníkov a návštevníkom to vlastne zmení pohľad na jazero. Plánujeme v jarných mesiacoch otvoriť novú atrakciu pre deti hlavne. A je to detská vlastne drevená guľočková dráha, na ktorú sme takisto získali financie, peniaze z Košického kraja cez Terra Incognitu. V zimnom období sa tiež rekonštruovali niektoré chovné zariadenia, opravili sa ploty, ohrady, bol aj spevnený breh jazera a pribudne aj zábavno-vzdelávací priestor pre deti.